No čo, deťurence, ideme si ešte ukázať, čo som bol včera kúpiť? Môj nový úlovok do zbierky. Máme tu hry na PlayStation 3, čiže viete, že to bude PlayStation 3. Začneme hrou, ktorú, ako keby povedal Hydrant, určite nedohráme. Pifu určite nedohráme. Stav hry bez návodu. Stav CDčka nedoškrabané. Co kurva je toto? Čo je to biele pre boha? Kokainom. A to tam je zaschnuté. Horálka? Tak koštovať to nebudem. Ešte, že máme tu leštičku, že? Na ceste. Toto je leštička, čo si kúpil? Nie. Toto som kúpil. Toto bude leštiť moje krásne CDčka. Samozrejme, pekne vylešti dole skla je tu Barbie hru, áno? Počúvaj ma, ty truba, ja to nepôjdem celé od začiatku. Všetky tri levely. Na to zabudni. Jak mám zase toto prejsť? Pomoc. Radšej si ukážeme ďalšiu hru, čo zaručenie nedohráme. Ďalšia FIFA. Á, tam mám manuál. Dobre. Pozrieme sa, čo je na CDčku, či je na tom niečo biele. Chvíľka napätia. Tuto FIFA asi chalán moc nehral. Tuto je príklad hry, ktorú som dostal k jednej konzole, ktorú si dneska ukážeme. Jako videl som už všelijako reklamné obaly, ale toto ma dostalo, lebo toto som si myslel, že toto proste nie je možné, áno. To, že tuto je dotrhaný, to je ako... To je detailik, áno. To, že je olepený, to je detailik, to je nič, to je v pohode. Ale čo ma fascinuje, je toto. Otvoríte tú hru, tak zistíte prosím, že to vnútro, tento hržbet, neviem, ak sa povie po slovensky, krbát, s tým, že zvyšok obalu je relatívne cajk. Ako toto niekto dokázal zlomiť a pritom nezničiť zvyšok obalu, no idea. Prosím, ja neviem. Ja neviem, už. Ukáž, v akom stave je disk. No a teraz som si všimol ďalšiu vec. Viete, ak sa tam ten kuštiček, tuto tento kuštiček leskne? No, to by sa nemalo asi lesknúť, lebo to je odzigané proste z tejto vrchnej časti, čiže toto CDčko môžem, čo? A ideme na ďalšiu hru! Joj, toto by si Mišo užil, Mišo rybár, Mišoka, rybárčeň, a môže si to zahráme, nie? Volá kedy. Rapala Fishing Frenzy. CDčko, no toto chlapca hojne toto nebavilo, lebo toto CDčko je takmer ako nové. Toto bolo zjavne asi tak raz v mechanike. Hra, pri ktorej sa treba hýbať. Uiii, Carnival Island. Absolútne nemám tušaka, čo to je, ale že totálne. Carnival Island, ku ktorému treba... Ten pohybový sakrament, ten mikrofón, ano, do ktorého sa nespieva. Pozrieme stav CDčka. No, chlapcovi sa moc hýbať nechcelo, toto je tiež asi v moc dobrom stave. Ďalej, toto myslím si, že Bubulák by mohol oceniť túto hru. Takže... Deus Ex! Pravda, ťa zmení. Máme k tomu aj manuál, OK, znamenite. CDčko je v peknom stave, z vrchu a zo spodu... Tak toto chalan asi nehral nikdy, toto asi bola ocinová hra. A ocino sa k nej asi nedostal zjavne. A máme tu poslednú hru. Need for Speed Carbon! Emanuel, prítomen, stav CDčka. Ui! Toto tiež zjavne toho chlapca nebavilo, no. Takže chlapec bol športovo zameraný, asi ho bavili hlavne tie športové hry, lebo tie sú v stave najhoršom. Tak toto bolo k tomu ešte. Konečne mám PlayStation 3 slimku. Ako není nejaká, že bola dobúchaná, dotrieskaná, dozigana. Ako vizuálne zvonku vyzerá pekne. Akurát, že je no, špinavá, že tuto z tých výduchov, ako toho prachu je tam. Je tam kvalitne, takže treba ju rozobrať. Rozoberaná ešte nebola, má tam blombičky. Jednu, druhú, chýbajú nožičky, takže nožičky som už objednal na AliExpresse. Takže konečne mám už aj slimku.